Uvažovali ste už niekedy nad tým, že by príčina bolesti hlavy, tváre, krčnej chrbtice, chrbta, panvy, hrtanu či uši mohla mať pôvod vo vašich ústach? Alebo že máte v ušiach tlak, nepríjemne vám v nich húči a píska, prípadne trpíte tinnitom a závratmi, len preto, že nemáte v poriadku zuby? Málo kto myslí na to, že aj neplodnosť či migréna môže byť dôsledok procesu, na začiatku ktorého stoja zuby. Aj problémy, ktoré na prvý pohľad vôbec nesúvisia s ústami, v nich môžu prameniť. Ak je problém v čelostnom klbe, zuboch alebo v povstavení zubov a v hríze, môže dojsť k zmene súhry medzi funkciou žuvacieho systému a ostatných telesných funkcií. Všetky svaly a klby v tele spolu existujú a navzájom sa ovplyvňujú. V dôsledku porúch v čelostnom klbe môže byť postihnuté držanie tela i chrbtice, rovnako ako zrak, sluch alebo rovnováha. A rovnako zase z druhej strany zmeny na chrbtici v štatike tela a svalového napätia môžu prejaviť na žuvacom systéme a čelostnom klbe, viesť k bolesti zubov, čelostie alebo k praskanie v čelostnom klbe. Uvažovali ste už niekedy nad tým, že máte problémy so zubami, lebo chodíte shrbení? Podobne vám nemusí napadnúť, že sa vám zuby viac kázia, lebo nimi škrípete, alebo ich v noci zatínate, bez toho, aby ste o tom vedeli. Bruxizmus môže spôsobiť poškodenie skloviny, zápal drenie a následne ľahší vznik kázu. Zuby vám môžu aj odumierať v dôsledku ich zlého postavenia zubov, problémov s čelostným klbu a preťažovania okolitých štruktúr. Dobrý lekár na to vždy myslí. Problémy mávajú hlavne dospelí ľudia. Hoci typický pacient neexistuje, pri škrípaní a zatínaní zubov ide väčšinou o ľudí, ktorí majú stres najrôznejšieho druhu a telo sa s ním takto snaží vyrovňať. Pri zatínaní zubov môže trpieť ktorýkoľvek zub, aj ten zdanlivo zdravý. Predovšetkým sú to však predné zuby a stoličky. Podľa Tillemanovho diagonálneho zákona súvisí opotrebovanie abrázia špičky očného zubu s opotrebovaním poslednej stoličky molára na protiláhlej strane. Opotrebovanie predných zubov, niektorí ľudia ich majú na hríze úplne rovne a hladké, sú vždy dôkazom funkčných problémov a vyžiadajú si ďalšie vyšetrenie. Príčiny chybného postavenia a srízu môžu byť naozaj rôzne. Predovšetkým ide o prevrátené zuby ako následok trhania, teda extrakcie zubov, anomália polohy zubov, ale aj rôzne výplne a zubné náhrady môžu narušiť sríz. Nejde o to, či má pacient rovné zuby, ale o to, aký má sríz, či je sríz dobrý a funkčný. Zlé postavenie zubov a z toho vyplývajúca zlá funkcia zubov, svalov a čelostného klbu zákonite vedie k ortopedickým problémom, tinnitu, teda húčaniu v ušiach, závratu.